Rovnakú dvojicu trénerov ako 8-aci majú aj 9-aci MHKM Skalica. Lukáš Sopúšek a Lubor Šátek majú aj pre nich počas letnej prípravy nachystanú poriadnu porciu zaberačky a snažia sa, aby tréningy boli pestré a kvalitné. Príprava 9. EŽHT je veľmi podobná 8. EŽHT. Sú to starší žiaci, čiže bereme ich stále rovnako, keďže počas sezóny môžu pendlovať medzi ročníkami, takže aj na ľade sú dosť podobné cvičenia. 9-aci už majú viacej počtu opakovaní pri cvičení, či už to sú bežecké, silové alebo tie vytrvalostné. Najčastejšie sa chlapci pripravujú v telocvični. Sú tam koordinačné prvky, gymnastické, kde už sú viacej zručnostné veci. Potrebujeme od tých chlapcov hlavne šperkovať tú koordináciu, ktorú strácajú, ktorú nemajú pri denných formách, ktoré získavali vonku. Takže to vlastne musíme šperkovať a najčastejšie dávame loptové hry, korfbale, basketbale, americké vybíjané, plus futbal, ktorý ich stále baví, aj keď sú to hokejisti. Ďalší priestor, ktorý využívame, je Zlatnícka dolina a tento Hájov skalický. A plus ešte športoviská, ktoré sú veľmi pekne vybudované na druhej základnej škole, či sú to tenisové ihriska, futbalové ihriska, hokejbalové ihriska a hádzanárske ihriska. Ani 9-takov nie je ideálny počet. V 9. triede máme 16 plus 2 hráčov, je to už lepšie než v tej 8. triede, ale stále ten počet, keďže vieme, že počas tej sezóny môžu prísť nejaké zranenia, môžu prísť nejaké choroby, nie je až taký adekvátny, takže musíme s tým stále operovať vďaka 10-takom, ktorí budú sa k nám vrácať kedykoľvek. Aj 9-takov sme sa opýtali, čo majú na letnej príprave najmenej radi. Odpovedali podobne ako dorastenci. No tak na letnej príprave hlavne nemám rád to behanie v slnkoch, kola a všeobecné behanie. Nemám rád najmä vytrvalostné behy. A podobne to bolo s odpoveďami na otázku, čo majú najradšej. Hlavne mám rád na tej letnej príprave, keď hrávame, alebo nejaké dobré tréningy sú. Mám najradšej asi také tie silové veci a výbušnosť dolných končatín. Napriek tomu, že letná príprava nie je obľúbená u žiadnej vekovej kategórie, pozitívne je, že jej potrebu uznávajú všetci. Letná príprava je pred sezónou asi to najlepšie, čo môže byť. Myslím si, že od letnej prípravy sa odvíja celá sezóna.